Komentátor Marke Rudak-Daniš upozornil, že sa potvrdilo to, o čom hovoril Robert Fico po návrate z Moskvy. Daniš hodnotí, akú nakladačku v geopolitike dostali eurohujeri z Bruselu a ako Trump posadil Rusko na koňa. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Fico po návrate z Moskvy potvrdil to, o čom sa už dlhšie špekuluje. Američania vraj majú záujem skupovať európske ropovody a plynovody, aby po prípadnej mierovej dohode s Ruskom zarábali na ruskej rope a ruskom plyne pre krajiny únie. Z poplatkov za potrubnú prepravu by mali miliardové zisky. Hneď na začiatku treba povedať, že tento nápad je šialený, arogantný a nepriateľný. Viedol by k vyšším cenám pre spotrebiteľov cez široký monopol v tranzitnej sieti. A hlavne Američania by pevne kontrolovali obchod na kontinente. Ak by mali akékoľvek geopolitické spory s Ruskom, tranzit pre Európu by mohli vypnúť. O obchode v Európe by nerozhodovali európske sankcie, ale americké. Zatiaľ ide len o nápady Trumpovho tímu, nie o reálny scenár. Zámery Američanov však majú reálny základ. Začalo sa to úvahami, že by mohli kúpiť plynovod Nord Stream 2. Potom, čo bol v roku 2022 zničený. Pokračovalo to dohodou Spojených štátov s Ukrajinou o nerastných surovinách. Tou si chce Trump kompenzovať americké náklady na prehratý ukrajinský konflikt. Američania môžu podľa dohody získať nielen ťažobné práva na nerasty, ale aj podiely v infraštruktúre Ukrajiny. Nakoniec prichádza veľká pointa. Rusi tvrdia, že Američania rátajú s veľkými dohodami o zrušení sankcií. V rámci nich by potom chceli získať podiely v európskom tranzite, ktorým prúdia ruské palivá do únie. Ak sa má obnoviť voľný obchod v Európe, Američania chcú podiel na zisku a páku na jeho kontrolu. Našťastie, Trump má v Európe príliš chabú autoritu na to, aby presadil takéto revolučné zmeny. Jeho nápady asi nebudú mať dostatočnú podporu. Problém však môže pokračovať, keď si tieto drzé nápady osvojí aj druhá strana, teda americkí globalisti previazaní s progresívcami, ako napríklad spomínaný BlackRock. Už pochopili, že zelené experimenty nenasítia rýchlo rastúci dopyt po energiách a tak sa snažia získať kontrolu nad overenými a výnosnými zdrojmi, ako je jadro a plyn, aby utiahli spotrebu elektromobilov a umelej inteligencie. Keďže figúry ako von der Leyenová či Merz majú vo zvyku poslúchať americké progresívne vzory, plány na ovládnutie európskej energetiky by sa mohli posunúť. A veľmi zlým smerom. Ak by to prešlo, Európu by to vrhlo do závislosti od amerického vlastníka tranzitu. Reči Bruselu o energetickej bezpečnosti a nezávislosti by mali parodickú koncovku. Treba však priznať, že Európa je vo veľkej miere závislá od amerických dodávateľov už teraz. Alternatívny plyn a ropu Európe predávajú americkí obchodníci a prepravcovia prevažne loďami. Po roku 2022 totiž Európska únia poslúchla Bidenovú vládu a odstrihla sa od ruských zdrojov. Pôvodne sa pritom nemecká vláda zdráhala. Podporila len finančné protiruské sankcie, nie energetické. Potom, čo Bidenová vláda zvýšila hlas, však pochopila nové pravidlá hry. Nechala sa dotlačiť aj do bolestivých energetických sankcií a do závislosti západnej Európy od amerických dodávateľov palív. Ponovom chcú Američania len preformátovať ihrisko. Americké tankery s plynom LNG má nahradiť americké vlastníctvo tranzitných rúr. Prípadne ho má doplniť, aby to mali podchytené z oboch koncov, s ruskými aj neruskými palivami pre úniu. Tieto hry o Európe bez Európy sú kruté, no zároveň sú pochopiteľné. Eurohujeri sa v roku 2022 pochválili Bidenovi, že poslúchli, nerokujú a nebudú rokovať s Rusmi. Teraz, keď s Rusmi rokuje nová americká vláda, môžu hujeri len čumieť spoza závesu na ulicu a čakať, čo sa bude diať, čo si veľkí hráči vyrokujú. V geopolitike platí to isté, čo v politike. Niekto je suverénny hráč a niekto je len hrací žetón. Vykonávateľ zadaní, tela.
Európska únia urobila veľa preto, aby skončila ako žetón v rukách Washingtonu alebo Londýna. Cesta späť zo zajatia na slobodu už bude ťažká. Stále je to však v rukách európskych vlád a Bruselu. Na nápady vykostiť Európu môžu povedať strohé a rozhodné nie. Bez ohľadu na to, či s tým príde Donald alebo Joe. Lekcie od Trumpa sú predsa len na niečo dobré. Pomáhajú Európe pochopiť, že poslušnosť a vazalská mentalita je dnes vysoko riziková. Navyše, Američania už nie sú v pozícii, z ktorej by nám mohli diktovať podmienky a pravidlá hry. Do oveľa lepšej pozície sa ale v posledných mesiacoch dostalo Rusko, a to paradoxne vďaka Spojeným štátom. Vysvetlenie je jednoduché. Americké tajné služby prišli so zaujímavým zistením. Irán si aj po rozsiahlych útokoch Izraela a Spojených štátov udržal jadro raketového arzenálu. Zistenia spravodajskej služby sú v rozpore so silnými rečami izraelskej a americkej vlády a ešte viac podčiarkujú rozsah americkej porážky a úspech Iránu. Izrael a Američania napokon nedosiahli takmer nič a veľa stratili. Jedným z následkov vojny je rast cien ropy a plynu, a teda zvyšovanie príjmov Ruska. Ako povedal ekonóm Jeffrey Sachs, Rusko je jediná mocnosť, pre ktorú sú následky Netanyahuovej a Trumpovej vojny pozitívne. Rusi zarábajú na rope a plyne o tretinu viac, ako predpokladali pre tento rok, a bez toho, aby bol ich iránsky spojenec vyradený. Naopak, spojenectvo Ruska, Iránu a Číny sa upevňuje. Veľa na tom nezmení ani Trumpov výlet do Číny. Kým Američania ohrozujú suverenitu Číny, podporou a vyzbrojovaním Tajvanu, prekresľovanie aliancií je nereálne. Nereálne sú aj pokusy krotiť bezpečnostnú a obchodnú expanziu Číny. Američania totiž nemajú karty. Časť z nich im zjedol Zelenský bez víťaznej koncovky. Ďalšie karty im zjedol Netanyahu, tiež bez víťaznej koncovky. A to, čo im ostalo na ruke, je obhorené, pokrčené a slabé na udržanie globálnej prevahy. Rusko tak začína mať výrazne navrch. Európske štáty sú unavené z drahých energií, zbrojenia, inflácie a nekonečného konfliktu bez jasného výsledku. Američania sú unavení z platenia cudzej vojny, ktorá nepriniesla porážku Ruska, ale naopak jeho ekonomické a vojenské prispôsobenie sa novým podmienkam. No a Kremeľ medzi tým prešiel na vojnovú ekonomiku, otvoril nové obchodné trasy smerom na Áziu a získal čas na stabilizáciu vlastného priemyslu. To, čo malo Rusko zlomiť, ho v mnohom posilnilo, minimálne strategicky. A to všetko sú zlé správy najmä